Zdravíčko, dámy a páni, vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli, no a vítam vás u dnešnom poslednom, treťom kratučkom videu. Dámy a páni, srdečne vás pozývam na zajtrajší stream z hry Dishonored 2, v poradí náš 6. stream z tejto hry, no a zajtra sa môžete tešiť v podstate na moju, keď to mám tak povedať, najneobľúbenejšiu misiu v celej hre, misia číslo 6 s názvom Piesočná štvrť. V podstate nás čaká dvojmisia, ale samozrejme jednotlivé misie budú rozdielne po streamoch, takže aby ste vedeli, pretože vlastne keď odplávame z našej lode Dreadful Whale nasledujúci krát, tentokrát nie s Megan, ale s Antónom Sokolovou, ktorý nás zavedie na nasledujúcu dvojmisiu, tak keď dokončíme šiestu misiu, tak sa nevraciame na Dreadful Whale, ale rovno sa ako pokračuje ďalej, keď vstúpime do tej obrovskej do toho obrovského domu Aramisa Stiltna a vlastne tam okamžite začína tá nová 7. misia. Takže dámy a páni, srdečne vás pozývam na zajtrajší 11. stream v tomto roku 2021 a celkovo na môj 34. stream na kanáli z Dishonored 2, kde nás bude čakať 6. misia s názvom Piesočná štvrť. No a plus nás bude čak... No a plus... určite chcete vedieť, že kedy začína ten zajtrajší stream, takže opäť netuším veľmi presne, ale asi to dáme na tú klasiku, si myslím, že medzi takou aspoň 16. 17. uvidím, ako mi to vyjde. Možno ešte aj niekedy medzi 15. 17. teoreticky. Takže dajme tak, že medzi 15. až 17. dajme trošku väčšie časové rozmedzie, pretože fakt nie som si istý, že kedy by som zajtra začal a že ako mi to zajtra všetko vyjde a tak ďalej a tak ďalej. Takže uvidím. Dámy a páni, to by bolo pre dnešok už naozaj všetko. Dnešný trojvideový kompletný program máme úspešne za sebou a zvládli sme to opäť raz, takže paráda. Takže dámy a páni, pokiaľ sa vám všetky dnešné tri videá, ktoré som točil, páčili, tak určite pod ne nezabudnite hodiť like, budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov. Veľmi rád si to prečítam a samozrejme aj veľmi rád odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje video kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať. A vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak to už je pre dnešok naozaj všetko. Ja vám ešte raz všetkým veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Verím, že sa vám obidva dnešné diely z EVE 1 2020 plus toto pozvánkové video na zajtrajší stream páčilo. Respektíve páčili a budem sa na vás tešiť opäť zajtra pri streame, no a pri ďalších dieloch z EVE 1 2020 opäť sobotu. Takže dámy a páni, to už je pre dnešok naozaj všetko, ja sa s vami lúčim, užite si pekný zvyšok dnešného dňa, no a do ďalších či už videí alebo streamov na mojom kanáli, do skorého videnia priatelia, zatiaľ sa majte.